dámy a páni, ja budem pokračovať, aby toho nebolo málo ďalším modelom. A dnes nie určite posledným modelom. A je to nový Ford Kuga, naša asi najčerstvejšia novinka. Mnohí z vás to auto už videli, pretože ho niekoľko dní predávame. A bolo ho vidieť v showroomoch, niektorí z vás ho videli už aj na medzinárodných predstaveniach tohto modelu v zahraničí. Ak na videu niekto spozoroval nový Ford Escape, tak sa ani príliš moc nemýlil, pretože nová Kuga, nový Ford Escape, môžem povedať, že sú jedno a to isté vozidlo a podobne ako Fiesta, nová Kuga s Escapeom sú novým globálnym produktom Fordu, ktorý sa predáva na všetkých svetových kontinentoch. Vyrába sa v Severnej Amerike, vyrába sa v Európskej Valencii a vyrába sa takisto v Číne. Keď Ford začal predávať v roku 2008 Kugu prvej generácie, bolo to prvé SUV, ktoré Ford uvádzal do Európy a reagoval s ním na rastúci trend predaja SUV vozidiel v Európe. Mal za cieľ privlákať nových zákazníkov, ktorí by možno o Forde nikdy neuvažovali a samozrejme posilniť svoje postavenie v tomto segmente. Nová Kuga má túto ambíciu takisto a teda veríme a všetko k tomu nasvedčuje, že by sa jej uvodnáť ešte budova pohľa viac ako Kuga prechádzajúce. Mimochodom, z prechádzajúcej generácie sa v Európe predalo viac ako 300 000 vozidiel. Nová Kuga je, ako som už spomínal, auto kategórie SUV. Čiže v preklade je to sportový utility vehicle. My však hovoríme v prípade novej Kugy o inteligentnom SUV. Ford to sport vymenil za slovíčko smart. Čím nechce rezignovať na športový charakter tohto auta, ale skôr aj z reakcií zákazníkov je cítiť, že klienti viacej oceňujú pri takomto type vozidla bezpečnosť, inteligentné riešenia, inteligentné technológie, inteligentný dizajn, všetko, čo nová Kuga prináša. Skôr ako začnem s novou Kugou, dovolte mi ešte pár faktov v porovnaní s predchádzajúcou generáciou. A faktov pre mňa a pre mojich kolegov dosť dôležitých. V prvom rade, nová generácia je podstatne väčšie auto. Ako vnútornými rozmermi, tak rozmermi vonkajšej karosérie narastla o 81 mm a takisto výrazne sa zväčšil batožinový priestor. To auto je štýlovejšie, má úplne nový dizajn a kvalita spracovania, licovanie dvojkov a takisto licovanie vnútorných materiálov je na vyššej úrovni ako to bolo v predchádzajúcej generácii. Takisto sa do Kugy dostali nové motory EcoBoost a zlepšili sa spotreby dieselových motorov proti predchádzajúcej. No a čo je zase inteligentné na novej Kuge, je nový inteligentný pohon 4x4. No a nedá mi to nespomenúť, keď hovoríme o Forde, musíme hovoriť aj o podvozku, pretože to je to, čo Ford naozaj je najlepšie a nová Kuga je toho iba dôkazom. Dovolte mi opätovne pár slov k tomu dizajnu, čo je podľa mňa veľmi silná stránka novej Kugy. Veľmi príbuzné dizajnové prvky z vám dobre známych vozidiel typu Focus, typu C-Max, je lichobežníková predná maska a celé usporiadanie prednej kapoty a vôbec vsadenie loga do prednej časti. Úplne nové sú svetlomety, prvýkrát Kuga má integrovanú LED technológiu do predných svetlometov, no a veľmi šikmý sklon čelného skla. Z bočnej línie, to je typický kinetický dizajn, čiže energia v pohybe. Na Kugu sú možné až 19-palcové hliníkové disky. Takisto štandardne sú 16-17-palcové disky. Zozadu, keď to tu pravdepodobne nie je vidieť, je to takisto veľmi zaujímavé, bo to vozidlo, nové skupinové svetlá, výrazné lemovanie zadného kufra. Pár
prácu interiéru tu došlo teda k výraznému zväčšeniu. Interiér je inšpirovaný tvarmi nositeľ CEMAX Focus, teda má viacej príbuzných prvkov. Nová Kuga však má, ako som povedal, kategóriu vylepšené sedačky oproti týmto vozidlám, ako predné sedadlá, tak aj zadné sedadlá. A na čo by som rád upozornil, je hlavne flexibilita celých týchto systémov. Predné sedadlá je možné nastavovať tak v závislosti od vybranej výbavy v elektronických 10 smeroch, no a zadné sedadlá je možné jedným pohybom sklápať, poťažmo je možné polohovať operátor v zadných sedadiel. No a takisto Kuga je vybavená novým integrovaným navigačným systémom a krvnostnými ďalšími prvkami, ktoré sa dajú vyčítať aj z produktovým materiálom. Na čo by som si však dovolil upozorniť a čo možno nevyčítate v cenníkoch, čo možno nevyčítate v katalógoch, je výrazné vylepšenie aerodynamiky vozidla a vôbec aerodynamického hluku, ktorý preniká do interiéru vozidla. Tá Kuga je naozaj tichá. Tichá pri jazde pri diaľnici, po diaľnici, tichá po jazde v teréne. K čomu prispelo nový tvar stredných zrkadiel, nový tvar optimalizovaný rámom veľmi, akustické čelné sklo, no a zlepšenie materiálov v interiéri, ich teda absorpčná schopnosť. Takisto je aj optimalizovaný tvar celej karosérie a po vzore Focusu má Kuga aktívny prvok chladiča. Takisto, ako vidíte, spodné časti sa zlepšili výrazne koeficienty odporu vzduchu. No a ak sa vás niekto potvoril našu internetovú stránku a niečo si pozrel o Forte Kuga, tak určite narazil na niečo takéto. Je to bezdotykové otváranie veka vádožinového priestoru. Je to teda veľmi zaujímavý, prvok výbavy. Zaujímavý, úksusný a veľmi praktický. Niektorí z našich komponentov to vedia bezdotykovo otvárať, niektorí zatvárať, nikde a jedno aj dobre. A z tej krátkej osobnej skúsenosti musím povedať, že je to niečo, čo iba neočakuje, ale čo aj naozaj funguje a praktické je. Dobre, pár slov. Motorizácia v novej Kuge. Tu došlo takisto výrazným zmenám. Prvýkrát je v Kuge použitý motor EcoBoost, benzínový motor, tentokrát z objemu 1,6 litra. A teda s možnosťou kombinácie s manuálnou prevodovkou a automatickou prevodovkou, takisto s pohonom 4x4 s výkonmi 150 až 182 koní. Spotreba týchto benzínových motorov, takisto proti predchádzajúcej generácii sa výrazne zlepšila, je to teda na úrovni od 6,6 do 7,7 litra. Čo sa týka dieselových motorizácií, tak tam sú použité dobre známe motory z predchádzajúcej generácie, keď s upravenými softwarovými nastaveniami, a teda je tam na výber motor 140-koňový alebo 163-koňový s príslušnými krútiacimi momentami, má skombinovateľné takisto s automatickou prevodovkou PowerShift, alebo skombinovateľné s predným náhonom alebo pohonom všetkých kolies. No a ja by som opäť poprosil režiu o krátky video, na ktorom môžete vidieť nový inteligentný pohon všetkých kolies. Na čo som ešte chcel upozorniť, je nesmierna rýchlosť tohto systému, pretože systém vyhodnocuje až 40 údajov každých 16 milisekúnd. Teda si to ani neviem predstaviť, aké to je číslo, ale tá elektronika je asi fakt rýchla.
A čo tá reálna prvá skúsenosť dokazuje, tak tento systém tým, že sa správa primárne ako prednovolka, má skutočne minimálny dopad na spotrebu a minimálny rozdiel medzi tým, či máte vozidlo iba s pohonom prednej nápravy alebo s pohonom všetky štyroch. No a čo pri kúpe nemôžem v žiadnom prípade opísť, je opäť bezpečnosť. A je to dosť dôležitý faktor, pretože zákazníci si vozidlá kúpe skúpe kúpujú hlavne kvôli aspektu bezpečnosti. No a kúpa je v segmente kompaktných SUV najbezpečnejším vozidlom podľa hodnotenia Euro NCAP. Najbezpečnejším vozidlom, teda Best in the Class 2012, teda za rok 2012, a mimochodom Ford z 8 kategórií získal 4 takéto ocenenia a jedna sa týka práve Fordu Kuga. Čo je samozrejme štandardom, čo pribudlo voči predchádzajúcej generácii, je 7 airbagov, to je pojeden airbag naviac, je tam systém ESP, je tam systém Top Vectoring Control, o ktorom sme už viackrát spolu hovorili. No, je tu novinka, je tu systém Curve Control, ktorý je schopný v kritických situáciách pri prechádzaní zákrutov, ak je to potrebné, znížiť rýchlosť vozidla úplne nezávisle počas 1 sekundy až po 15 km za hodinu. Takisto sú tu ďalšie pomerne sofistikované systémy, ako je kontrolované zapnutie bezpečnostných pásov na všetkých sedadlách, ako je systém SYNC s funkciou automatického núdzového volania, čiže zase systém, o ktorom som hovoril v prípade Fiesty. No a na čo treba takisto upozorniť, je vysoká tvrdzná dlhosť karoserie. V kúpe sú použité vysokopevnostné a ultrapevnostné ocele a tieto materiály sú použité až na 30% tvorby celej konštrukcie vozidla. No, a keď som hovoril o tom, že Kuga je aj smart a že je inteligentná, tak nedá mi obísť aj prvky aktívnej bezpečnosti, a teda v krátkosti ich vymenuje, je to pre všetky adaptívny tempomat. Upozorňujem, že z tej najbližšej konkurencie sme jediní, ktorý ponúka adaptívny systém, adaptívny tempomat so systémom Forward Alert ako opciu pre vozidlá. Takisto je tu systém LIS, teda sledovanie motorového ľuba alebo automatický parkovací systém, ktorý vyzerá, že sa stane teda veľmi obľúbenou opciou pre našich zákazníkov. Takisto je možné dobiehať varovanie pred opustením jazdného pruhu, s tým súvisiaci systém na udržanie vozidla v jazdnom pruhu, alebo systém monitorovania dielosti vodiča, ktorý teda od daného vodiča sám pošle na kávu, ak je to potrebné a ak to vyhodnotí. Takisto veľmi šikovná vec, automatické prepínanie stretávacích a diaľkových svetiel. Takisto je to možné rozpoznávanie dopravných znášiek na princípe kamery. To znamená, že vozidlo je samo čítať aktuálne dopravné značky, iba nie iba to, čo máte na voľne navigácii, čo si navigácia pamätá. No a to, čo už sa stáva vo Fordoch veľmi často vecou, je systém Active City Stop, teda aktívny bezpečnostný asistent, ktorý predchádza dopravným nehodám, ale v mestskej premávke. Dúfam, že som teda prešiel tie najdôležitejšie body a že som vás troška presvedčil o tom, že Kuga je naozaj výborné vozidlo. A podľa mňa to nie je iba výborné vozidlo, ale je to hlavne aj výborné vozidlo za výbornú cenu. Pretože uvádzacia cena tohto vozidla je už 20 890, čo si podľa mňa teda zaslúžil.